toto je mobilná solárna elektráreň, ktorá sa nachádza v Bojniciach. A taktiež ste ju mali možnosť vidieť aj na Pohode. Výstavba trvala približne 3 mesiace a cena takéto výstavby bola v roku 2022 do 100 000 eur vrátane materiálov. Realizáciu takéto mobilnej elektrárne zabezpečil náš zákazník NERG 22. Nevýhodou takéto výstavby mobilnej elektrárne môže byť obstarávacia cena, avšak pokiaľ umiestnite solárne panely na rodinný dom alebo inú pevnú stavbu priamo na strechu, tak náklady budú síce nižšie, ale takáto solárna elektrárna bude statická. Ak však plánujete elektráreň presúvať z miesta na miesto, kde ju aktuálne potrebujete, je lepšie využiť kontajnerovú stavbu. Nášho zákazníka sme sa pýtali, že či by vlastne išiel opäť do takejto mobilnej elektrárne, do takéto realizácie, či by vôbec aj ostatným ľuďom doporučil niečo takéto podobné. Odpovedal, že jednoznačne doporučuje realizovať stavbu z lodného kontajnera, pretože ľudia na to pozitívne reflektujú, pozerajú sa, obdivujú, zaujímajú sa o princíp fungovania a takisto je to novodobý a zaujímavý trend, zároveň výborná reklama. Tak čo, videli ste už niečo takéto naživo? A povedali by ste, že vôbec takáto mobilná elektráreň môže byť zrealizovaná u nás na Slovensku?